Dobre, to je pokračovanie, ja som to zrušilo. A ty niečo na mňa. Tam niekoho, nie. Ja som to tak vedel, kámo, to je taký debil. To je taký debilko, Emilko. Debilko, Emilko, poď sem. A kámo, ja som to nebil. Chcem. Yes, máme. Idu teba. Chcem. Poď sem. A druhý. Yeah, boy. Oh yeah, boy. Ale no, poď sem. Poď sem. Chcem zabiť. Teba. Yeah, boy. Teraz si hádajte, pokiaľ idem. Hádajte mi. Asi pomeň kamošovi. Poď sem. Yeah, boy. Škrtím. A ešte na to? To bolo čo? Je skapal. Asi viete, koho očakáva. Ty ho zabiješ, ne? Ja ho zabijem. Yes, dobre. Everyone died? Tam bude? Áno, everyone died. A tu som! Viete, som ja. Veľmi vtipné. Nepokúšajte sa o to. Opôjte sa o to pokúšať. Má vyhrať sa. Vyhrať proste hru. Opovážte sa. Ale to nikdy neurobíte. A kúkam, ale ja som to videl. Kde? On sa odpojil! Tak to si Ježišmaria. Kinderland, dobre je to Kinderland. Aká chceš, ale na Every. Dobre, takže, kto to je? Oh my god, ty. Takže asi čo, tu nebudem. Takže Kinderland. Kind like fire. Dobre, priznám sa. Woohoo! Jak sa máte? Zlečo. Tak to som dobre počíhala, ty to čo čuješ? Tak nečuješ. A to oh my god, my life. To bol zlý. To tak dobre má vyplánované. Dobre, dej tam. Áno, dobre. Ide to. A jedno. Dejte podne to, dobre. Idem zadným chodom. Krásne. Aj tak je to matere. Aj to tvoje psíčie matere. Takže chápeš to. Chápeš to, tyjo. Však ty aj to chápeš. Prečo to nemá zaostrené? Ja tomu... Elixir vám to nevypadáva, to je extrém. Cute. Tyjo, ty si cute. Ty vyzeráš cute. Prečo si taký malý, čo máš 4 roky? Dobre, to je jedno, dobre, 4 minúty natáčam. Keby aj vydám aj 3 videá, kľudne mi to jedno. A odvietam. Hello, nie. Pani, dobre, padol. Môžem plus takú streliť. Mám teraz náladu. Mám tu náladu. Ajaj. Kde je? Potrebujem ísť ku vám. Idem ku vám.
až 10. Akože blood. Blood? Dám 6. Potrebujem, no dobre, tak zachráň ho ty, no ja nemôžem. Poď sa moje chvostíky, už je úplne smutné. Vedno. To sú úplne smutné, ja som krvavý celý. Ty oblaky, akože tie oblaky. Čo sú to? Zachráň ho a poď sem Krímos. Krímos, poď sem Krímos. Aha, veľký vtip. Dobrý vtip. Ale veď nepoď za mnou! Čo chvoré? Eno. Musel si to urobiť, sorry, ale musel. Padni ja! Ajaj. Nie, spomaľu ho. Poď hore. No teraz tu musel zarobiť ešte. No tak akože... Ďakujem, teraz. Zhorší náhodu aj. No, mám menšiu šancu prežiť. Potrebujem krím. Rýchlo, rýchlejšie, jumpu! Poď. Nemám ani čas to zaostrovať. Dobre, poď. Zdraj. Odli tam. Je to sem, pus. O, je to tu! Počkám na neho naspäť. Odli tam! Ušiel som. Nice. Eggman, tu poď. Eggman. Eggman, to dáš. Eggman, poď. Si iba teraz všimol tamto rybiera. Gringo, hi, mám problém. Dobre, tam máš ring, prečo tam nejde? Chápem, hej, to chceš na bejty. A môže nejaký hit zase. Krvavé tričko. Dobre si ho skopal a zdraj. Dobre. Everyone is sleepy. Pus. Yeah! Oh my god. Yeah, oh my god. Gluk. Yes. No dobre, zvyšujem si videóka. Tak to je asi koniec na dneška. Dobre, tak ideme krásne dolu. Takže tu som sa hral, aby ste vedeli, tak sa to volá tá hra. TD 1.0. Dobre, to stačí. Dosť. To sú jedné.